Vítajte, priatelia turistiky. Náš spolok sa rozhodol prejsť ďalšie trasy na ceste hrdinov SMP na východe Slovenska. Zvolili sme si prejsť úsek z Dukly do Bardejova za 3 dni. Vás, dámy a páni, pozývame pozrieť si krásy tejto legendárnej cesty v nasledujúcich 3 videách. Prajem vám príjemné pozeranie. Svidník! Sme vo Svidníku, konečne, po 4,5 hodinách cesty. Ne, dám si burgera ja. A zajtra už budem mať aj to, čo som chcel dneska. Je to možné, je to možné. Vybráme nejaké veci, tak to mali vidieť. No, dobré ránko vo Svidníku, je sobota a my sme sa vydali na prvú trasu našej tohtoročnej SMPčky. Ideme teraz autobusom sa dopraviť na Duklu a odtiaľ začneme, to vám potom poviem. Než začneme SMPčku z Dukly, tak si ideme pozrieť ešte rozhľadňu. Dámy a páni, tuto my začíname dneska. Dukliansky presmyk. Takto pokračuje. No. Dukliansky pamätník sme si dopodrobna pozreli. Pod Zväzlom. Svidník 5 hodín 5 minút. Chvíľu po asfalte a šup ho do lesa. Takto hauze. Prišli sme do civilizácie na chvíľu. Svidník 340. A pôjdeme teraz po asfalte. Opúšťame Medvedie a smerujeme do Vyšnej Písanej. Sme vyšli senka na lúku z lesa. Taký príjemný vetrik fúka, chladivý. No, ide sa ďalej.
po kratučkej prestávke pri raz cestníku. Kluk chytá kluku. Hej, a ideme na to. A môžeš teraz sem. No, daj vodu. Tahaj a ty tam na kybel. Ježkovi v oči. Bez vody sme. Bez vody. Škoda, no. Ešte, že máme vlastnú. Pozreli sme si turistickú útulňu za Vyšnou Písanou. Práve vstupujeme do Nižnej Písanej. Zatvárame plamienok. Máme tu raz cestníček Nižná Písaná. Je to brutálne toto asfalt. A asi sme došli do údolia smrti. Musím si pozrieť informácie. Toto sa udialo v 44. roku v údolí smrti. Šlapeme hore na kopček, aby sme videli boisko, vpravo tank, ako na dlani údolia smrti. Ale sme tu. No, lúčime sa s údolím smrti a ideme ďalej. Svidník 2 hodiny. Vstúpili sme do Kapišovej. Svidník 1:40. My po pivku v Šariši pokračujeme ďalej po našej SMPčke. Konečne normálna cesta, polná. Hričková? To takú som ešte ani nepočul. Pekný je toto kraj. No, vstupujeme opäť do lesa. Do Svidníka to máme 1:15. Nižná Jedľová, Svidník 55. Máme mravenisko, toto je. Je tu zo pár mravenisk. Pekných, veľkých. No, vychádzame zo Svidnického lesoparku.
No priatelia, my sa blížime do cieľa nášho prvého dňa na SMPčke z Dukly do Svidníka. Zajtra budeme pokračovať druhým dňom. Bola to parádna túra. My sa uvidíme zajtra. Sledujte nás a majte sa zatiaľ dobre a čau.